vášnivá zberateľka, vitajte v maminom svete, čo sa mi asi len zdá, doplatila na svoju posadnutosť. Vidíš to? Áno, je tu veľa hrdza. Hožin zvravel, že ju našiel na pozostatkoch lesy. Na pozostatkoch? A v laboratóriu sa rodí nová láska. Maj sa, Superman. Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.